Olympiáda je úžasný sviatok. Viem, ako ste s napätím očakávali, kto sa dostane, kto sa nedostane. Teraz ste tu, tak si to užite. Užite si to pre niekoho z vás, pre tých mladších, je to možnosť ukázať, čo vo vás je, zapísať sa vo svete. Pre niektorých možno taký vrchol kariéry. Ale pre všetkých myslím, že také to je jedno. Tak nechajte na lade srdce, tak akýkoľvek výsledok bude, tak vždy doma dostanete jeden obrovský potlesk. Tak vám všetci držíme prsty, teším sa na prvý zápas. Budeme ešte tu s Ruskom a potom skutočne držíme prsty. Všetko dobré, chlapi. Zabojujte. Ďakujem. All the best. Thank you. I just said that just put your heart on the eyes and then everyone at home would be more than happy. Absolutely. Thank you very much. Takže všetko dobré. Zabojujte. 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 Zabojujte.